sme v Košiciach, na Lomnickej, Podhradová. Krásne sídlisko, sama zeleň, sami príjemní a krásni ľudia. O to lepšie to bude vysielanie, ale už sme aj celkom hladní, tak sme zvedaví, čo si pre nás prichystali. Takže dneska to znova prespávame a ráno vysielame. Dneska ja spím v detskej. A prečo, povedz mi? Sú tam mekšie postele, že? Dobrý deň, poskávam. Zdravíčko. Poskávam. A Juku vám podám, čo ho dobe. Zdravíčko, Boris. Kačka. Je, krása. Gogo, nazdar. Žízek a pivo, ale pivo nie je vidieť. Ale teraz rezeň a šalátik. Mňamkový. Šalát už som ochutnal. Rezeň je báječný, skrátka, my máme super poslucháčov. Aký je rezeň so šalátom? Úplne Vianoce. Ešte aj plnka, prosím ťa. Mňam. Šalátik je jemne uštipačný, výborný. Vynikajúce. Strašiť techniku. Das technika. Das posiel. Gay pride. Ty ježišmaria. Keď muž s gogolom snída. Vítajte na planete Košic. Počkaj, počkaj. Truhlík, pozri sa. Aha. Oblika si svoj smutočný oblek. Aby si videl, čo to je. O, smutočný spacák. Do 20. Do 20, ale rokov. To si čo za spacačik doniesol? Mohol som mať decky, kde boli pokreslené. Mohol. Ale majú aj perinky. No ukáž, jak tam budeš mám meškať. Mám rád pokreslené veci. Prolík, hádam, mne pôjdeš stať v mikine, jak sedlak. Pohoda? A to prečo má nohy. A je to nejaké krátke ináč, nie? Chlapci, odfotiť, škoda. Vás treba namalovať. Poprosím kubizmus. Áno. Muž s fajkou. Pablo Picasso, muž s fajkou. Ňuňu, husenka sa zamotal. Dobrú noc. Ale... Ozaj, keby to ostal oné Monty, keby nás zostal starý. On by vás olizal. Nie, že by zbrchal, keby niečo. A predelame ju posteľ. Kto mi pripáli? Ja ti zapálim gogol. Ale tam nefajčí. Nefajčí v posteli. Minulé kamarátov jedna fajčila a zaspala, vyhoreli. Kde som si nechala mikinu? Môžem zasvietiť? Mhm. Jaj, ahoj. Kus to je krásne. Ahoj, zlomenina. Čau. Ako chutí východ? Aj, zoberte ma naspäť. Zachráňte ma. Planeta Košic. A kedy si došiel? Došiel som 5.08. Ježiš, to som ešte spal, jak ono. 4.30 budíček som mal. Fúha. No, musel som dojsť takto. Ale vieš čo, takto spätne ti aj zavidím. No, vychádzajú tu. Chcela by som si ešte jednu.
Čo sa nevieš, moja tu? Neviem. Marek? Dobré ránko. What you say? Akože není tu, že úplne... Som na indiánsku babičku dnes. Lebo reči tu som si zobral dlhé gate. Zdal Nikoil. Tak, Nikoil. Není tu úplne teplo. Ne, 10 stupňov, či 11. Predstav si, že teraz skáčeme do bazéna. Oh, teplý bazén. Termálna vodička. Ideme, nie? Pekné ráno vám želáme z Fan Rádia. Ahojte všetci. Dobré ráno, počuješ aj mňa? Áno, tak to si to ty, Marcel. Áno, to som ja. Jej, to je super. Počúvaj, musím vám povedať ďalšiu zázračnú vec. Sme opäť zazraz, môžem povedať, že na výlete? No sme na výlete. Exteriéri. Uh-huh. A momentálne sme v Košiciach u Pavlíkovcov, tak ako ste mali možnosť počuť. Oni tu už postávajú a tak trošku neveria, že to fakt z tohto tu čuda vysielajú. Áno, je to tak. Je to, odtiaľto vysielame, navyše sa nachádzame na v podstate štandardnom slovenskom sídlisku a nie sme už momentálne priamo v byte, ale ako to povedať, no na dvore. No je to tak. Dobré ráno vám želáme. Dnes v stredu 30. augusta to bude všetko presne tak, ako má byť, keď počúvate Fan Rádio bežne. To znamená, že dopravný servis a správy. Mám pocit, že už naťahujeme a veľmi zbytočne Maca čaká na dopravný servis na svoj priestor. Tak začíname. Húra, hio. Dobré ráno. Ešte vás to neprešlo, tá eufória, že ste nás pozvali? Nevidíš, že ju prešlo. Nevidím. No a tak my vyzeráme viacri, ako by nás prešlo. Nie, počkaj, úplne iné. Počkaj, ale neodpovedala. Aha, okej, okay, pochopil som. Dobre, teraz vám pustíme všetkým zvuk týždňa. Uh-huh. A Miška bude tá, ktorá za poslucháčov Fan Rádia bude môcť povedať svoj názor, že čo to je. Nehambí sa, povedz z prvej. Ak teda, no, pustíme si zvuk. Yes. To je pre domáceho? Takže mi nič z toho? No môžeme, akože... Zvuk týždňa. Oni majú iný zvuk, oni majú, že... Jaj, ako dobre by nám bolo na slnku. Super nám je aj tak. Aj v chladku je super. Už je fajn toto. Ráno bolo už také jesenné, ale toto je... Na prechode by sme mohli vysiať. Na prechode čoho zimného a letného, ale... Tu máš prechod. Ja vzhľadom na vek o nedlho budem vysielať po prechode. Tu je prechod medzi letom a zimou. Definitívne, počkaj. Teraz som jak v tom kráľovstve. Du na sever a iš du na ich. Aj leto. A už zimný kráľovstvo. Zimný kováľ. Už ide ševče. Aký je to pocit, keď ráno nemôžeš nič, lebo máš plnú kúpeľňu a plné WC vlastne ľudí z Fan Rádia? To sa môžeme spýtať Myšky. Myška, dobré ránko. Dobré ráno. No aký to je pocit mať toľko nasačkovaných ľudí, ktorí bývajú u teba z Fan Rádia? A tým, že sa spal aj vonku, tak to bolo také trošku kľudnejšie. Tým, že sa vysiela von, tak je to... Nie je to až také nasačkované, jak sardinky, jak som čakala. Takže je to v pohode. Sme v štandardnom trojizbovom byte, na sídlisku, vo veľmi príjemnom prostredí, ale je tu taká jedna mimoriadna zaujímavosť. Miška, tvoj priateľ sa volá Marek. Dobré ráno, Marek. Dobré ráno. No a... Je tu Marek... taký príbeh, my milujeme príbehy a ten príbeh, ktorý tu je neuveriteľný. Je úžasný, pretože Marek pôvodne chcel, aby sme prišli vysielať k ním. Počkaj, musíme to opraviť, veľmi chcel. Veľmi chcel. Veľmi chcel, aby sme prišli. Je to pravda. A tak ste sa ty si sa prihlásil teda? No áno, my sme sa prihlásili obaja, aby sme mali väčšiu šancu. Ale
Ja som neúspel v rodinnom dueli. Ty si dokonca bol v rodinnom dueli a neúspel si. Aj, aj, aj. Čo si mal za otázku, pamätáš si? No. Bola to lyžovačka najčastejšia, vlastne čo napadne pri svojej lyžovačke. Čo napadne prvé pri svojej lyžovačke. Uh-huh. A ty si podal, že pol deci. A presky a tak. Ja som podal hory. Ale som išiel druhý, takže som chcel podať sneh a sneh bol predo mnou, takže nebola šanca. No vidíš, ale keby si to bol vyhral, tak asi v Beňakovciach by sme boli vysielali, čo? Aj v zlom budeš moje, leto krásne, slnko more, radšej slnko a nie zima. Naši za lavice vyslali ma, nie, nie, nejdem do školy, musím tam ísť, aj keď ma to veľmi bolí. S Bohom, s Bohom, s Bohom naše leto už je koniec, aj výletom nie, nie, nejdem do školy. Leto končí, aj keď ma to veľmi bolí. S Bohom, s Bohom, s Bohom naše leto, lúčime sa. Škola moja, hej, už idem, myslím, že aj možno prídem. Potrebujem vedomosti, lebo nechcem zostať sprostý. Hej, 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 idem do školy, chcem byť múdry, aj keď učenie vraj boli. Zvoň, zvoň, zvoňuj o školník, vyberám si školský slovník. Hej, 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 teším sa do školy, veď tam dobré vtipky z tej dostále boli. S Bohom, s Bohom, s Bohom moje leto, rýchlo vráť sa, rýchlo príď! Hej! Hej! Viete, ako urobiť z pekného auta ešte krajšie auto, ktoré odvezie všetkých z fanrádia? Tadá! Kúzlo. Yes. A nastupujeme! A drží to, ale aj keď ješ 200. Drží to, ale... No ale nemôžeš, ale keby ideš 200, tak by to držalo. Aj mušku to držalo, aha, toto bola muška. Už ju odfúklo. Niečo nám to ukradnete, keď nás stretnete. Máme iba 3. A jablku. Iba 3 máme. Sami máme málo. Dobre? Koniec. Dobre.